Ahojte, pod dní, ktorý sme venovali zalúbeným a takisto pod dní, ktorý sme venovali nám, ženám, tu máme katalóg, ktorý sa venuje niečomu inému a to našej citlivej pleti. Ruku na srdce, kto z vás niekedy pocítil, že vás pleť ťahala, štípala, svrbela alebo ste sa cítili nekomfortne, prípadne ste mali známky začervenania. Kto dal ruku hore, tak práve pre vás je nová sada Skin Relief, ktorá prichádza v kampani číslo 4 vykúpením. Aby ste sa o sade Skin Relief dozvedeli čo najviac, máme pre vás prichystané množstvo videí, takže sledujte Facebook, sledujte Instagram a takisto sledujte našu stránku www.oriflame.sk alebo www.oriflame.cz, kde budete mať videá k jednotlivým produktom, ale takisto napríklad rozhovory s dobrovoľničkami, ktoré skúšali túto sadu skôr, ako sa dostala na trh, no a samozrejme aj s našou dermatologičkou Jankou Houskou. Aby som vás ale nenechala čakať. Nová sada Skin Relief je starostlivosť o pleť, ktorá je dehydrovaná, citlivá a stráca svoju prirodzenú bariéru, vďaka ktorej všetká voda, ktorú máme, postupne odchádza, no a vďaka tomu, že je porušená bariéra, sa nám do pleti dostávajú nečistoty z vonkajšieho prostredia, ktoré potom spôsobujú zápaly, vyrážky, podráždenie alebo nepríjemné pocity. Sada Skin Relief je samozrejme plnohodnotná rutina, takže nájdete v sade čistenie, očný krém, sérum, denný krém a nočný krém. Samozrejme, keďže ide o ochranu našej pleti, obsahuje patentované technológie, ktoré robia ochranný štít, takisto obsahuje výťažok, ktorý je z listu stromu rambután, aby naša pleť pocítila anti-ageový efekt tohto produktu, pretože Skin Relief je prvý produkt, ktorý máme v Oriflame v portfóliu a sústredí sa na dva problémy súčasne. Na prevenciu starnutia alebo riešenie prvých známok starnutia, ale zároveň aj na citlivú pleť. Pretože povedzme si na rovinu, kto má citlivú pleť, častokrát sa bojí skúšať nové produkty. Airless obaly, ktoré sú v každom jednom produkte alebo v ktorých je každý jeden produkt Skin Relief zabalený, nedovolujú prístupu vzduchu, vody, baktériám ani vírusom, takže tieto produkty nepotrebujú obsahovať konzervanty, no a z toho dôvodu ani nedraždia citlivú pleť. Neobsahuje ani parfémáciu, ktorá by bola takisto možným iritantom a zloženie, ktoré má, je upokojujúce pre našu pleť, zachováva jej mikrobióm a zároveň vyrovnáva pH pokožky. Obsahuje prirodzené vosky, ako napríklad včelí vosk v nočnom kréme, ktorý vám zachová bariéru pleti, ktorý pomôže, aby sa vám nestrácala vaša transepidermálna voda, no a vďaka tomu, aby vaša pokožka bola krásna, ale najmä zdravá. Ako som hovorila, všetko o produktoch Skin Relief sa dozviete v jednotlivých videách, aby toto netrvalo napríklad 20 minút, pretože vy viete, že ja viem rozprávať veľa. Ďalším produktom síce nie je novinka, ale je to limitovaná edícia, aby ste si napríklad aj produkty z osady Skin Relief mali kam uložiť. No a teda, ak si tieto produkty nenechávate v krabici, tak potrebujete závesný organizér, kde samozrejme okrem výrobkov na starostlivosť o pleť môžete mať čokoľvek, čo vám inak v kúpeľni môže zavadzať. Ak nakúpite v tomto katalógu nad určitú hodnotu, viete veľmi dobre, že tieto produkty máte za zvýhodnenú cenu oproti ich bežnej cene. Bojujete ráno s obočím? Ja osobne áno a kým si ho pekne upravím, tak to nejakú dobu trvá, ale samozrejme, ak mám správne produkty, tak je to o mnoho jednoduchšie a rýchlejšie. Šablóny na obočie, ktoré máte k dispozícii v kampani číslo 4, doplňte novou paletkou, kde máte tiene na obočie, no a máte problém vyriešený. Krásne obočie, ktoré vydrží po celý deň. Paletka na obočie je vodeodolná, oteruvzdorná, vydrží počas celého dňa a je samozrejme vrstviteľná. Ak ale chcete výraznejší efekt, kvapka vody urobí zázraky. Vďaka navlhčenému štecu bude tieň chytať o mnoho intenzívnejšie. Takže máte riešenie aj pre tie najtmavšie, aj pre tie najsvetlejšie obočia. Vďaka D1 sa vo vás a hlavne na vašich nechtoch prebudí jar, pretože prichádzajú farby kvetov a nové Gloss & Wear laky na nechty. V týchto lakoch nájdete vysoké krytie, sitú pigmentáciu a krásny lesk. Tak čo, ktorú farbu si vyberiete na jarné dni? Ak chcete mať krásnu, zjednotenú, hydratovanú pleť, ale zároveň nemáte radi make-upy, tak sme na vás mysleli, pretože nový CC gel od Jordani Gold obsahuje SPF 25, obsahuje rozjasňujúce zlaté perličky, obsahuje kyselinu hyaluronovú, no a obsahuje pigmenty, ktoré zjednotia vašu pleť bez toho, aby ste pociťovali ťažký pocit make-upu na svojej tvári. Vaša pokožka ostane žiarivá, ale cez to všetko prirodzená, bez zbytočných leskov, ktoré by mohli pôsobiť mastne. Preto nový CC gel zachováva matný, ale prirodzene žiarivý vzhľad pleti. Takisto matnosť nie je taká, že by pokožka pôsobila sucho, takže aj tí, ktorí máte suchú pleť, sa nemusíte obávať skúsiť tento nový produkt, ktorý prichádza v 4 odtieňoch. Sense and Moments prchové gely pre vás nie sú žiadnou novinkou, ale novinkou je nová vôňa. Vôňa, ktorá vám pripomína oceán, no a ak sa chcete ponoriť do oceánu sviežosti, tak si vyberte tento v kampani číslo 4.
Máme novinku, zázračný balzám, ktorý prichádza s vôňou a príchuťou jahody, ale nie je to len o chuti, pretože obsahuje olej z jahodových semiačok, ktoré sú veľmi bohaté na antioxidanty a takisto na vitamín C. Vašu pokožku pier a nielen pier preto zvláčnia, príjemne prevoňajú a zároveň ochraňujú pred vonkajšími agresormi. Zázračný balzám alebo vajíčko, tak ako ho všetci poznáte, môžete teda okrem pier používať napríklad na okolie očí, suché nechtové koštičky, lakte alebo aj chodidla. Takže, ako hovorím, zázračných balzamov alebo vajíčok nikdy nie je dosť. To boli naše jarné novinky, no a čo, ktorý si vyberiete? Pôjdete po Skinrelief-e, alebo si vyberiete nový CC gel, aby ste mali krásnu rozjasnenú pleť, alebo si vyberiete jarné odtiene na nechty. Nechám to na vás, napíšte mi do komentáru, no a ktorý komentár vyžrebujeme, tak dostane darček, ktorý si praje.